druhý sviatok Vianočný. Ode mami, tu kere traky tra. Požehnania, posmrti dušného spasenia a všetko, čo si od Pána Boha žiadať budete. Valibuk! Došiel Valibuk! Pekné. No. To bol plný kostel, že? Plný. A to som bola vedela, tak idem určite, som bola večerná. Veď, že som vám nepovedal, no. Na, za našich bola to. Na budúce sa dohodneme. No. Altyazı M.K.